Maria, že daj aj víno, ty si. Iba ju otvorím. Nie to víno, lebo ona už Petro vypila grillo. Ja prihajte, keď chcete. Ten pohár treba doniesť. Nedaj grillo. A máte podmaninské červené víno? No, tam daj, prečové, na nie. To som ešte nemala. Ja viem, že si nemala. Vieš, tak sa chleba kúpiť pekný a to vždy Mariška ide kúpiť a ja to musím ísť zaplatiť. Máme pekné vzdelície. Vezíte si to bohatý dostanete. Aj dobré. A ešte aj záleží, že Toto je taká nevýhoda. To aj Aťko. daj si takto na stôl, ako Poď ti natáča. To? Budeme zaujímať. Čo? To orechové víno. Čo chceš? Natáčam. Ja natáčam, že som myslel, že tam neuvidíš seba. Nepríjmi tu grillo. Maria. Marička, chytie chvíľu. Vera. Že najbavilo. Ja nechcem grill.